Tento dom na Hlavnej ulici v Gelnici sa stal stredobodom záujmu. Za 50 000 eur ho chcel kúpiť Roman Pokuta. Rok sa predáva dom. Rok bolo na Bažoši ten dom. Rok 110 000. Rok sa predával ten dom. A nikto nezobral. A jak sa dopočuli, že chcem ja kúpiť, tak momentálne, pán Polák, to išlo. Ja tomu nechápem teraz. Keď ho má záujem Róm, príde nejaký primátor alebo starosta a ho odkúpi, lebo má o tom záujem Róm, že to nemá nič spoločné s rasizmom, tak klame. Považujem to za rasizmus, lebo človek si chce kúpiť za vlastné peniaze dom, nechce tu pán primátor dovoliť ani poslanci. Ten primátor zrobil tak, že v nedeľu čo ten byt on povrie. V žiadnom prípade nepredaj Ciganovi ten dom. Tento prístup má znaky rasizmu a som presvedčený osobne o tom, že prístup mesta, konkrétne primátora mesta Gelnice, bol rasistický, lebo jemu vadilo, že tento dom chce kúpiť Róm. Na kúpu nehnuteľností si bude musieť gelnická samospráva financie požičať. Mesto zobralo milión úver, že ide hlavnú ulicu odkupovať. Toto je ďalší príklad toho, kedy samospráva, a konkrétne primátor, zamedzil Rómovi odkúpiť dom, ktorý vlastne sa predával rok. Až kým primátor nezistil, že ho ide kupovať Róm, tak vtedy mal primátor záujem o to, aby sa tento dom stal súčasťou mesta. Chceme tiež normálne žiť, nie? Povedal majiteľ všetko, daj rezervačnú zmluvu, od dnes pondelok tam prišla Strenčina, tá pani, som dal peniaze, rezerváciu 4 000. Príklad nášho premiéra zasieva iba tú nenávisť, rozdelenie a tak ako už som mnohokrát počul od ľudí, že ľudia stále pozerajú na tú moc alebo na tých, ktorí sú vpredu, tak pán Fico, ľudia sa pozerajú na vás a od vás si berú príklad. Aj ľudia, ktorí vás volili, presne zasadzujú tú politiku a tú stratégiu, ako volíte vy. Že každú špinu, každú zlú vec zhadzujete na ľudí, ktorí sa snažia žiť slušne, snažia sa na Slovensku budovať si svoje zázemie, zabezpečovať si svoje rodiny. Tak ja sa pýtam sám seba, čo majú robiť Rómovia? Keď si postavia nelegálne osadu, alebo si postavia nelegálny dom, tak všetci kričia Rómovia, nelegálne, pre Rómov všetko sa robí zadarmo. A keď už Rómovia sa spamätajú a začnú žiť inak, začnú pracovať, vzdelávať sa a za zarobené peniaze si chcú kúpiť dom, lebo chcú aj oni mať kúpeľňu, aj oni chcú mať vecko, aj oni chcú mať teplo domova, tak zrazu to majorite prekáža. Študujeme, máme peniaze, staráme sa o svoje deti, vedieme zodpovedný život, platíme dane. Chceme takto slušne žiť.